Dobrý deň, vitajte pri našom ďalšom podcaste. Dnes je našou témou zodpovednosť zamestnancov za škody na firemnom majetku, napríklad poškodené vozidlo, notebook, stroj, pracovný nástroj či poškodenie majetku pri neopatrnom zaobchádzaní. A prečo je to dnes dôležitá téma? O tom sa budeme rozprávať s pánom Michalom Balkom z kancelárie sprostredkovateľa FinanceWorld. Dobrý deň, pán Balko. Dobrý deň, teším sa na dnešné rozprávanie. Aj keď to možno znie neuveriteľne, zamestnanec môže niesť zodpovednosť za škodu spôsobenú zamestnávateľovi až do výšky štvornásobku priemerného platu. To je v podmienkach Slovenskej republiky v niektorých prípadoch až 6 000 eur. Predstavme si, nehoda alebo havária na služobnom aute, poškodený tablet či počítač, pri rastúcich cenách techniky môže aj jedna nepozornosť vyniesť tisícky eur. Pán Balko, môžete nám spomenúť nejaký konkrétny reálny prípad, s ktorým ste sa stretli? Určite. Napríklad vodič kamióna narazil do zvodidiel, poškodil ťahač aj náves. Škoda bola okolo 7500 eur. Vďaka poisteniu zodpovednosti za škodu spôsobenú zamestnávateľovi škodu neuhrádzal z vlastného vrecka, ale poisťovňa ju v celej výške pokryla. Jedna z našich poisťovní eviduje za rok 2024 stovky takýchto udalostí a vyše 640 000 eur škôd krytých poistením. Štatistiky teda ukazujú, že počet takýchto prípadov každoročne rastie a ľudia podceňujú rozsah svojej zodpovednosti. Ako také poistenie funguje a čo presne pokrýva? Ide o jednoduché, ale efektívne poistenie. Kryje neúmyselné chyby alebo nehody počas výkonu práce. Na Slovensku ešte stále nejde o úplný štandard, no poistenie zodpovednosti zamestnanca si získava čoraz väčšiu obľubu. Za posledný rok evidujeme nárast počtu uzatvorených poistiek až o 33%. Dôvodom je rastúca informovanosť ľudí, ale aj inflácia, ktorá výrazne zdvihla ceny tovarov, vrátane služobných aut a firemného vybavenia. A s vyššou hodnotou majetku rastie aj výška škôd, ktoré môže zamestnanec nechtiac spôsobiť. Podľa zákonníka práce môže zamestnávateľ požiadať náhradu škody až do výšky štvornásobku priemerného mesačného zárobku a pri dohodároch sa uplatňuje limit maximálne tretina dohodnutej odmeny. Ak je zamestnanec poistený a spôsobí škodu, poisťovňa prípad prešetrí a následne vyplatí náhradu škody zamestnávateľovi. Poistenec potom uhradí spoluúčasť, ktorá predstavuje zvyčajne 10% zo škody, minimálne však 33 eur. Dôležité je vedieť, že toto poistenie nepokrýva všetko. Nevzťahuje sa napríklad na schodky na zverených hodnotách, napríklad pokladní, alebo na stratu zverených predmetov, napríklad techniky, ktorú má zamestnanec doma alebo v aute. Na záver by ma zaujímalo, čo by ste teda poradili zamestnancom a zároveň aj firmám, aby sa vedeli lepšie chrániť a nemali zbytočné starosti. Určite by som zamestnancom odporučil, aby si zvážili uzavretie poistenia zodpovednosti. Je to veľmi jednoduchý spôsob, ako sa ochrániť pred nečakanými nákladmi, ktoré môžu vzniknúť, ak by niečo omylom poškodili. Takéto poistenie vás môže zachrániť pred veľkým finančným problémom, ktorý by inak mohol narušiť váš rodinný rozpočet. Pre firmy je zase dobré ponúknuť toto poistenie ako súčasť benefitov pre zamestnancov. Ukazuje to, že vám na nich záleží a že sa staráte o ich zabezpečenie, bezpečnosť aj finančnú istotu. Okrem toho, to pomáha predchádzať zbytočným konfliktom a nepríjemnostiam na pracovisku, ktoré by vznikli, keby zamestnanec musel riešiť škodu z vlastného vrecka. Takže nakoniec z toho majú osoch obaja. Zamestnanec získa pokoj na duši, že ho neohrozí veľká škoda a firma má istotu stability a spokojnosti svojich ľudí. Je to teda výhra pre obe strany. Pomáha to budovať dobré a férové pracovné prostredie. Pán Balko, verím, že sme poslucháčom, či už v roli zamestnanca alebo zamestnávateľa, pomohli lepšie pochopiť, prečo je dôležité mať poistenie zodpovednosti a ako im môže pomôcť vyhnúť sa finančným problémom v práci. Zároveň sme ukázali, že takéto poistenie nie je len o ochrane zamestnanca, ale aj o budovaní dôvery a stability vo firmách. Ak vás táto téma zaujala a chceli by ste sa dozvedieť viac, napríklad ako presne také poistenie funguje, ako si ho správne nastaviť, alebo ako vybrať tú najvhodnejšiu poistku pre vašu situáciu, dajte nám určite vedieť. Radi pripravíme ďalšie epizódy na túto tému a odpovieme na rôzne vaše otázky. Stačí napísať do komentárov, do správy alebo nás kontaktovať na sociálnych sieťach. Ďakujem za dnešný rozhovor a verím, že sme z časti ozrejmili tému poistenia zodpovednosti za škody tak pre podnikateľov, firmy aj zamestnancov.